služobného pomeru požiadal aj stihli újsť do bezpečia. Zhoralo im takmer všetko. Takéto plamene šľahali z okien. Horieť začalo tesne pred zotmením. Krátko po telefonáte na tiesňovú linku už boli na mieste hasiči. Ja som poslal hodiť koš von, no to si prišli do chyči, už videli, že horí. Takto opisuje chvíle, keď začalo horieť majiteľka bytu. Na pomoc boli na miesto udalosti vyslaní 6 hasiči z hasičskej stanice vo Vranove nad Topľou s 2 kusmi hasičskej techniky. Дівчина се покушала угасити на годні, але začalo silno horieť. Po našom príchode horelo pre poschodie rodinného domu 2 izby. Požiar bol lokalizovaný 2 prúdmi. My sme tam 2 дівчата, 1 chlapec, aj manžel a ja. No ale manžel bol v práci, tak on ani neznal, čo sa tu robí. V dome sa už nenachádzala žiadna osoba. Po lokalizácii požiaru hasiči ešte dohášali ohniská a priestor monitorovali pomocou termovíznej kamery. Na pomoc prišli aj členovia dobrovoľného hasičského zboru z nedalekej obce Soľ. Požiar spôsobil škody za 1000 eur. Obyvateľom bytu zhorelo takmer všetko. Tam mal som spálňu, skriňu, plazmu, chladničku, pračku, no všetko komplet, šaty, všetko. Škoda spôsobená požiarom bola predbežne vyčíslená na 10 000 eur. Príčina vzniku požiaru je v štádiu zisťovania. Neviem, z čoho ulapilo horec. Z Vranova nad Topľou Milan Dančo a Vlado Jurek. Televízia Joj.